Yeah. I like this right here. Let's bounce, come on. Marcus Knight, Tash Knight, Mr. V, let's get it, come on. Motivovaný minuloročným úspechom, organizačný tím Aquaparku Petroland znovu posunul hranice dobrej zábavy tretím Summer Party Festom. Spektakul prilákal mnohých zvedavcov, žiadostivých dobrej hudby, zábavy a pozitívnej energie. Atraktívne prostredie, renomovaní hudobníci a pestré obsahy zaručili aj tentoraz výbornú zábavu. V spolupráci s Rádio Mass FM aj tretí Summer Pool Party je v znamení zábavy, party, je zábavy, je tam pripravených mnoho súťaží, výborné ceny pre napríklad najlepšiu tanečníčku, bude aj plno peny. To znamená, že naozaj tá žúrka bude, myslím si, výborná, bude minimálne taká dobrá, ako boli tie minulý rok. Mali sme veľmi veľa ohlasov už cez internet, to znamená, že čakáme, že ľudia sa prídu zabaviť, ľudia sa budú baviť, konečne prišlo pekné počasie, to znamená, že aj to je niečo, čo všetci očakávali. O nekaždodenný zážitok sa postarali DJ-ovia Miss KD a Morning Indian. Ide o renomovaných DJ-ov verejnosti známy, hlavne prostredníctvom rádia AS FM. Samo samo vas vidite ruke, naš snimatelj za MTV, ja ću da vas snimam, i svi ruke gore, snimatelj, snimaj ruke, idemo za MTV! Toto je tretí, pracovala som na prvom a bolo veľmi dobre, party bol extra a očakávam, že aj dnes bude tak. Čo si pripravila dnes? Aké obsahy? Pripravila som Radio Mass FM repertoár, znamená len poznatie piesne, hitovi non-stop, ako to vravie na rádii. Najlepšie je dobrá zábava. Páči sa mi, že sa stáva cez deň, že sa bazéni ľudia majú fan a sa kúpajú a tancujú a tie talasy ako idú, to extra, extra. Naozaj sa mi všetko veľmi páči a veľmi užívam pracovať tu. Odlično, zaista je divno, zanimljivo, ima tobogana, može da se uživa u ovom predivnom toplom bazenu, tako da ima za svakog ko nešto. Odlično je, super, najbolje je Black Hole i King, tamo svi koji dođu ovdje, svi nekde idu tamo, i ono zeleno, o, plavo, ono najveće, taj spust. To ko ima, ko sme, stvarno strava. Šta očekuješ od današnje žurke? Pa mislim da će biti dobro, uvek kad dođemo ovdje super se provedemo. Biće banja. Okrem ústredného podujatia, teda prednesu hudobníkov, boli tu aj iné aktivity. Súťaž o najlepšiu tanečníčku, športové akcie, pena party, face tattoo a samozrejme zumba. Ľudia majú veľkú záujem, to máme skúsenosť od prešlého roku. To sme začali s tým prešlom roku a bolo to naozaj také, ako sa ukázalo, veľmi fajn, veľmi zábavné, veľmi atraktívne. Takže mohla by povedať, že to ako tradícia aj tohoto roku je naozaj super. Ľudia sa tešia tomu a to sú ako také mini party, ktoré sú naozaj super. Jedinečnosť Petrolandu je aj v tom, že zamestnáva mnoho mladých ľudí. V podstate dá sa povedať, že sme rozbiehali rozsiahle akcie v okolitých obciach, kde cez študentské servisy sme oslovovali mladých ľudí, ktorí by mali záujem u nás v akvaparku pracovať. Bolo to vedené pod hlavičkou v podstate našich skúsených ľudí, ktorí robili také nábory, vysvetlovali ľuďom, aké práce sú k dispozícii, čo môžu robiť, kde môžu robiť, ako môžu robiť.
a bolo to veľmi úspešné, pretože sa nám prihlásilo naozaj desiatky mladých ľudí, môžem povedať dokonca, že stovky. Aquapark predovšetkým mladým ponúka to, aby sa mohli zamestnať a, no, a baviť sa kvalitne. Moja úloha ako úloha animátorky je, že bavíme sa s deťmi, robíme všelijaké hry, poligóny s nimi a proste usilujeme sa ich animovať, a aby sa oni tu cítili dobre. Nadchádzajúce leto sa v Petrolande neustále budú organizovať rôzne podujatia zamerané na modernú zábavu pre mladých. Chceme od júla spustiť, povedzme, že každú stredu, každý štvrtok uvidíme, menšie zábavy pre študentov. V ten deň by mali napríklad študenti vstup o niečo lacnejší a striedali by sa tu rôzni DJ-ovia, ktorí by tu proste chceli robiť takéto denné žúrky, samozrejme v menšom rozsahu ako toto, ale aby to bola tiež nejaká tradícia, že by sa to volalo napríklad každá streda je streda študentstva. To znamená, že napríklad takéto niečo, možno znova budeme mať veteránov. Ak sa nám podarí, tak chystáme jedno obrovské prekvapenie, vystúpenie jednej veľmi, veľmi známej speváčky, ale či sa nám to podarí, to zatiaľ nemôžem ešte prezradiť. Okrem hlavného zámeru vedenia akvaparku, kreovať atraktívne obsahy pre mladých, sledovať trendy svetovej zábavy a prispieť k afirmovaniu mladých umelcov u nás, Petrolen sa aj ďalej zapája do humanitárnych akcií, ako je napríklad boj o bábetká. Symbióza letných zaujímavostí, moderných podujatí a športových aktivít láka mladých ľudí, ktorí sú prostredníctvom zábavy aktívnymi činiteľmi humanitárnych účelov.